Takže toto je môj druhý účet. Kto dá trade za tohoto tung goldového, ktorý dáva za 1 milión. Kto dá trade za 2,2 miliónového tung diamondového. Kto dá trade za toto Saura Secret Gold. Dodá tung Saura Diamond za 2,2 miliónového. Dodá Lostralelitas toto 650 tisíc. Dodá, no to ne, a dodá Sabiny Spideriny za za niečo dával za 325 tisíc a skoro sa nedá už získať. Čaká si iba zobrať peniaze. V druhom účte vidíte, že na druhý účet, teraz sa idem hýbať. Dobre. A keby ste chceli, keby chcel niekto trade, napíšem vás nick, tu je môj nick, toto Delta, napíšem vám pod komentárom a musíte dať iba odber a like a pôjdeme. Čus!